Aj bože, oni ma videli. Wow. To je menší problém. Jo. Very Ja zlaté. pozriem sa na ich crosshairy. Tu není veľmi close quarters, tak kupujem MP9. Ježiš, toto je super. Počkaj. Nuž. No použijem Okej, tam stále taký diko granát, že... Počujem ma zozadu, zozadu. Zozadu? Jdou zezadu. No ale toto je aj spredu, aj zozadu, aj zľava, správa, zhora, zdola. Skôr? Už vidím, že inak si sa poučil, už normálne ma varuješ na čas. Je, že hodíš flashbang, flashne ma a potom, že pozor. Ja nevravím pozor, ja vravím, že flashe. No, nevadí, to isté. Dick football. No bomba, ale kde? Na Ačku. Alebo carry, no áno, Ačko. Ačko, dobré. No to je super, keď sme všetci na Viem bečku. to definitívne, lebo všetci sme na Bčku. No práve. Aha, na enemy No, týme je jeden oný. Jeden oný čo? A dvaja. Kamo, koľko kšechov je v tejto hre? Ja ináč, keď ste obidvaja takí začiatočníci, tak nepoužívajte zbrane, čo majú veľa hviezdičiek. Je to oveľa ťažšie. Treba Stigly nepoužívajte, používajte USPčka. OK, pozor, hentne co. Že? Říkají, že když jsme začátečníci, že nemáme si vzít zbraně, které prostě mají hodně jezdiček. Kamo, povedz mu, nech si ma pridá. Ja ho pridám sem. Kamo, ty Hore, ja neviem meriť. Ja neviem meriť. On zase netrafil a zase sa odpojil. Škriatok. Škriatok. Dobrý škriatok nebyl. Ty kokos. Dobrú som mu dal hlavu. Nedal som mu hlavu, ale nevadí. Dobre, ty kokos z teba strieľal, frajer. Ježiš, kámo, ja si ho idem pridať. Ktoho, no dobrý som, ktoho? Ktoho, hej. Dal som mu add friend. A robí! Čo robí, on ma flečo? Prečo mám stopping? On mi stal v ceste, ja som... Dobre, tak toto je no-go zóna. Aj to je no-go zóna. Ok, zdá sa mi, že je to koordinovaný tým, alebo sme proste oveľa horší ako... Kamo, hento enemies sú normálne koordinovaný tým. U nás jeden typek sa normálne odpojil na začiatku a my ostatní sme úplne retardovaní. No, už si naspäť. Povedz kamarátovi, nech si ma pridá, už som mu poslal request, tak... Wow. My sme s jaskynným mužom tu v hre. Ja som vyprázdnil polovicu magazíny, ani jedno som netrafil, dobrý som. No púče, to som netrafil. Čo robí? Chápeš, on skoupne na zem. Nie, to autoskop dáva. Nech si ho vypne. Jo, tomu musíme povedať, keď sa pripojí. Ak sa pripojí. Ja mám takú chuť mu dať hlavu teraz, z top P90. Nerob to, to není chuť. To je unhealthy. Dobre, jeden. A mám dve apka. Nebudem môcť veľmi ísť do kombatu. Ja tu gardujem bombu ináč. A ostatní na opačnej strane mapy. Tam je jeden. Ok, no poviem ti len toľko. Dobre. Kamo, ja som tu sám. On sa odpojí, ale to už musí robiť na schvál. Zdá sa mi, že je za krabicami. Super, akými? Celá Poviem ti mi, mapa čo sú boli len v hallway. krabice. No hovoril! To nebola krabica, to sú dvere, ty pes. Ja už som si ho pridal. No áno, teraz ho pridáva chlapec. Andreji, sejdej si do friendu, dej mi.
Levý, klikni na OK, tam je AVPčkar, pozor. Peškár, no dobre, tak to je úplne no-go zóna. Pošiel som granát. To je zlé asi, že? No, Aha, už plantli. přímo. Au, fuck. More, čo ja neviem už ani mieriť? OK, pozor v hallway. Hoj. Už. No, Len tam. to nie je len Áno, hallway, presne tam, kámo, ako to je mieríš. všade sú všetci. Vždy. Furt. Počujeme, Všetko nepoužívaj všade P90. naraz. Kámo, normálne si bere AUGčko, to je lepšie. Jo, je to celkom fajn, ale ja si AUGčko, beriem keď vieš s tým narábať, tak je to dobré. Já AUGčko nemám v inventáři teď. Můžu si to No nie inventár, to je loadout. Inventári máš všetky zbranie, lebo to je zo základu. OK, dobrý lag. Idem si zapaliť svetlo. Jaže cigu. To je človek. To je civilizácia. Ľudstvo. Jaj. Last round of first half, no, bodaj by. Kámo, bodaj by. No tak to už si všetko pokupujem, to už... Tak ho pak přidáte? Áno, pridáme ho potom. Kúpim si granáty, kúpim si smoky a kúpim si incendiárku. Kúpil som si Pozor. všetko. To išiel je tam, kam? je tam. Kde je tam? Hop. On je jak ja, on dáva To som presne hodil údaje. fajný Pozor, lakče, ja som mentálne retardovaný. kto ma Ja strieľa? idem tam. Tam. Aha. Zase presné údaje, tam, Morák, kde je tam? Sme hlúpi. Zezadu. Zozadu. Naozaj. OK. Nevedel som, ty kokos. SGH. Easy GH. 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 Tak ten debil sa na nás odpojil. Tak Andrej, povedz mu, aby si pridal. Bo inak to sa veľmi nedá, ako mu mám dať informácie. Voice chatom jak normálny človek? Kámo, to bolo asi svetovo, že najrýchlejšia hra, teraz sme dali speedrun 13-0. 13-0. 13-0, ty kokos. Oh. A ja som to fearless, lebo som 13 krát zdechol. Ja no prosím ťa, povieš mu už teraz, keď ničoho sa nemusí báť, nemusí sa ponáhľať, ale mal by sa, aby si pridal túto frajera. Čakaj, ako sa ja volám, ako sa ja budem volať? Co? Rob, povedz mu to. Přidali? To mám říct. Nech si ma pridá. No nech si prida túto. Killed by Slovakia, Slovakia. hashtag fix TF2. A kdo je kdo? Ja som ja a on je on. Ježi Kriste, Pat Amat. Já vím. Co má dělat? On... Aha, čakaj, pridal si ma. Už si ma pridal, Já už se myslím. tě... Už se... Á, super, tak to už môžeme konečne sa počuť. Jo, ináč. Len tak mimochodom, my nejsme divní ľudia, počúvaj ma. Jakže nie sme. Ja, no tak to teda áno, sme divní ľudia, ale nie sme tí Já jsem si náskvelí ľudia. myslel... Proč bych si myslel, že jste divný? Lebo fetujeme. Ty nevíš jak prostě, tak prostě já nevím. Normálně to přijmi. Ježi, Ondra, elektrikár, ty kokos. No toto je pískanica, kámo, toto super. Už je tady. Ježiši, no normálne Už je tu? Kámo, podarilo sa mu to. Sorry. Joj. Jsem se z Discordu. Andrej, slyšíš mě, že jo? Jo, slyším. No dobre, už sme všetci štyria. Ja si vás musím tišne. Sorry za zdržení. Kámo, toto bolo jak Nevadí. normálne naživo Pat Amat, chápeš? Andrej, tak to s tebou rozpráva. Napíš túto hocikám, že pokiaľ sa s takým rozprávaš a nechceš, aby sme hovorili. Alebo nás proste nepočuješ. Teraz som absolútne nepochopil, že čo po ňom chceš, ale dobre. Já taky ne. Ja taky ne. A mohli by sme hrať 5 z 5, aby sme aspoň nejakú koordináciu mali. No ináč, kebyže ideme teraz voľné v party 5 na competitive, Pozor. to by bolo úplne super. Saudská Arábia, Afganistan nič neurobil.
To sú fakty ináč. Match cancelled. Prečo je match cancelled? Čo sa stalo? Aha, on si vypol Counter-Strike, Andrej. On si vypol Counter-Strike. Jak? Jak vypnul? Jak Tak crashol alebo čo? Bo na Steame, aj tak teraz už to vidí. A predtým som videl na Steame, že online namiesto in-lobby competitive. Ne, já jsem se připojil k němu do lobby, já jsem dobrý. Počkej. Ježiš, ste úplne jak Pat a Mat, ty kokos teraz. Jo, No. to pošli to. Prosím vás, pozrite si také tutoriály na toto, bo ja nechcú čakať predtým, ako pôjdeme do meču. Ježiš, teraz sa ti tak pokazil mikrofón, že no, mi normálne vybuchli ušné bubenky. Teraz sú zase... Á, dobre, ja som to... To bolo po maďarsky, či to ako Co si je to teraz rozprával? soukromé vyhledávání? Jo. Já mám push to talk, no. Prečo máš push to talk, však si daj ale normálne open Nie. mikrofón. Tak jo. Ježiš, to čo tam bolo sa? No. Au. Au, tresol som si prsty, au. Co to bylo? Som si tresol prsty o stôl. Ja sa cítim, jak keby som bol vo voice chate s ľuďmi, čo poprvýkrát používajú počítač. Haha. Čaj, ukážem ti. Tomuto sa hovorí mať guľky. Allah Akbar! Já ti nerozumím. Nevieš rozprávať po slovensku. Bro, nekupuj si Deagle, to je príliš ťažké na teba. Ale ja si ho zoberiem, ja ďakujem za free deagle inak. si Ne, ty zoberiem. si... Ty si ešte orží ako on. To je pravda síce, ale nevadí. Čo by henten? Muhahaha. Jo, on vyzerá jak úplný rarášok henten, ten zelený. Kúkni sa na neho. Raráš. To je úplný škriatok, ne? No, Jak oný, Martinko Klingašik zo Shreka 3. Mami, Čakaj, kam ja idem? Prečo všetci idú za mnou? Prečo idú všetci za mnou, však ja neviem kam idem. to ako mal kto vedieť. mami dá Ja mám stopping, Mi dá ale nebo- nevadí. Typkovi som ukradol MP5. Nie, on ma ide byť. Nie, kapre. Je, fuck. Ne. tam už. Oh shit, staďal idú. Halo? Ja zase staré dá? Čakaj, ja si musím tak hlasnejšie. Nemám dobrý aim. Ježiš, to je príliš hlasné. Nemáš. Based. Jsem trošku pokazil, no. Ty niekoho zabil, alebo teba niekto zabil? Čo tam stojíš? Nechcem do... Víš, Ja nechcem znova do slepan, ja nechcem. Ale musíš, lebo je to vtipné. jsem mrtvý, já jsem mrtvý. Vieš čo, celý náš tým je mŕtvy, takže... Aha, Tak si, prečo máš push to talk? Daj si preč push to talk. si to dej Počujeme, pryč, ja no, zase. přesně. Kamo, Andrej je jediný človek na svete, čo používa na Steam push to talk. Jo. Do kundy. Do kundy. Ktorý máš? Čo ja neviem jediť zasa. Ty si není, že Legolas, Neviem. kámo. Ty si normálne Legolas. Iba že so snajperkou. Jo, presne tak. Trefil som ho do nohy. Ja som ho trafil vôbec. Ty čo robíš? Čo ja robím? Ja koláč. To nebylo na tebe. Ináč halus jak Ty oný. koláč, MVP. Easy. Easy, Kámo. napísať, že easy. Ty normálne, ty dávaš carry najväčší. Jeden dole. Oh wait, to som trafil. Jo, to si ma všimol. Bobr. Ale plantuj, drž to, nie? No držím, ale ja neviem jak sa plantuje, ja som sprostý. Andrej se odpojil, to je moc No proste dobré. musíš pridržať. On sa odpojil, no tak teraz má competitive ban. A ešte aj zelené holí bol, no super, ty kokos. Já to nechci.
Aha ho. Dostal som cez hubu. Máš rovnaký nápad ako ja, chlap, čo? Kámo, ty normálne, ty počuješ, že je niekde žena a ty máš normálne Neuron Activation Monkey Section. Kámo, Ondro, vieš čo je jeseň? Cože? Ondra vie. Vieš čo je jeseň? Ja ti To je nerozumím. oné. Jeseň, vieš čo je jeseň? No. No oni to, no to je oni. Oj, oni to volajú úplne inak. Ročné obdobie, tedy predposledné. Predposledné. Prosinec. Jo, Ročné obdobie predposledné prosinec. To mi ako nevychádza. Předposlední je listopad. Čakaj, teraz si ma zmiatol, moment. Jak majú jeseň po česky Češi? Leden, únor, březen, duben. Ale to není mesiac, to je ročné obdobie. Podzim, áno, podzim. To je Podzim. u vás je to podzim, u nás je to jeseň. To je hustý. Áno, veľmi. Aha, už viem, čo je za problém. Tu je to napísané na strane. Že servery sú mŕtve. Teraz nie sú servery. Proste vypnuté sú. Fakt? No tam bolo, No, počkaj. tam bolo, že servers in EU, Finland are experiencing high load, no. Že sú proste mŕtve servery. Jo, ale tak na americké definitívne nepôjdeme, to bude taký ping. No podľa mňa my doteraz inak, že sme chodili len na americké, lebo kámo 200 ping to nie je normálne na Európu. A co budeme teď dělat, no? Netuším.